23. septembra sa zišlo mestské zastupiteľstvo na svojom štvrtom tohtoročnom zasadaní. V jeho úvode schválilo všetkých 16 poslancov šiestu zmenu rozpočtu mesta Holíč roku 2015. Bežné príjmy sa zvyšujú o čiastku 39 788 eur. Zvýšenie nastalo najmä z dôvodu prijatia dotácie na riešenie havarijného stavu telocvične základnej školy na Školskej vo výške 36 000 eur. V rámci bežných výdavkov sa okrem iného presúva 3 308 eur z bežných výdavkov mestskej polície do kapitálových výdavkov na doplnenie spolufinancovania dotácie na rozšírenie kamerového systému v meste. Čiastkou 15 000 eur bude dofinancovaný futbalový oddiel TJ Iskra. Ďalších 5 000 eur pôjde na dofinancovanie basketbalového oddielu MŠK BO Holíč. Aj tieto čiastky sú popresúvané v rámci rozpočtových položiek bežných výdavkov, vyčlenených na kultúrne a športové podujatia, na ktorých mesto predpokladá úsporu. Prostredníctvom kapitálových príjmov je do rozpočtu zahrnutá dotácia z Úradu vlády Slovenskej republiky na výstavbu multifunkčného ihriska v areáli základnej školy na Školskej vo výške 40 000 eur. Práce na rekonštrukciu juhovýchodného bastiónu Holíckeho zámku pokračujú podľa schváleného harmonogramu. Uviedol to okrem iného vo svojej správe primátor Zdenko Čambal. Proces, ktorý bol zvolený, rekonštrukčný a ten technologicko-pracovný proces sa javí ako správny. Najprv spevňovanie toho zemitého svahu tou injektážou betónovou. Som rád, že bolo aj také dosť špatné počasie vtedy, keď sa to injektovalo. Boli vytlačené iba dva tieto štepy, keď to tak nazvem, betónové, alebo tie injekty, ktoré sa tam späť zasadili a držia, čiže toto by malo byť v poriadku. Jediný problém, taký väčší, čo sa javí, samozrejme, pamiatkári chcú ďalší archeologicko-architektonický prieskum, ktorý tiež stojí nemalé peniaze. Je to čiastočne ale zo zákona, ale zatiaľ vždy sme našli takú spoločnú reč. Niečo sme ustúpili my, niečo oni a proste je to tu naše kultúrne historické bohatstvo, o ktorom by sme mali čosi vedieť, keď sa tam čosi objavilo v tých tzv. Tých starších vrstvách, aby to bolo zadokumentované, ale aby sa to urobil hlavne tento výskumný proces, aby netrval veľmi dlho, aby zase neovplyvňoval tú dĺžku trvania tohto projektu, lebo tam sme limitovaní a potom hrozí vrátenie finančných prostriedkov, keď sa nesplní termín. Jediný problém väčší, čo vidím, keď sa chystala projektová dokumentácia, rozpočet na ňu a súťaž, do ktorej vstupovali tie subjekty, tak ten stredný múr, ktorý ostal stáť, to znamená z pohľadu tej reštaurácie, tej drevenice, tak mal vtedy okolo nejakých 25 či 30 metrov. Zub času ho ďalej nahlodával a sa zmenšil ten objem toho múru na nejakých 13-14 metrov, čiže teraz, keď to zarovnajú, tak ostane nejakých 9-10 metrov, maximálne 10-metrový úsek, ano. A pôvodne ho tam bolo skoro 30 metrov, čiže tých 20 metrov, bohužiaľ, sú to objektívne nejaké skutočnosti, ktoré potom v tom konečnom vyúčtovaní budeme musieť zohľadniť. Zatiaľ sme mali k tomuto pracovné stretnutie, ktorého výstup bol taký, aby to nacenili, ale úplne ozaj v takých režijných cenách, no uvidíme, čo sa s tým bude dať robiť. Najideálnejšie bolo, aby sa zbúral a postavilo sa to durch celé, lebo ten 9-metrový úsek už není tak dobre zastabilizovaný, aby mohol sa naviazať zľava nový kus múra a sprava kus nového toho bastiónu. Ale to je otázka ešte teraz najbližších týždňov, nakoniec tu je termín až do konca apríla budúceho roku a je predpoklad, že tento termín bude predĺžený o ďalší rok. Netýka sa to len Holíča, ale kompletne celého norského finančného mechanizmu, z ktorého čerpajú tí úspešní uchádzači o ten nenávratný finančný prostriedok na rekonštrukciu svojich národných kultúrnych pamiatok. Ako primátor uviedol v ďalšej informatívnej správe, podľa schváleného harmonogramu prác pokračuje aj rekonštrukcia objektu tabačiarne.
Poslanci sa v tejto súvislosti zídu 8. októbra na ďalšom pracovnom kontrolnom dni. Predpokladám, že ozaj najneskôr do konca novembra bude aj kozmeticky všetko v poriadku. Sú tam, a myslím, že som už o nich hovoril a budem hovoriť aj počas toho kontrolného dňa, vygenerované nejaké práce naviac, čiže z toho celkového objemu 2,5 milióna eur, ktoré sme dostali aj s vlastným kofinancovaním, tak zatiaľ to vychádza okolo 125 tisíc eur aj s DPH-čkou naviac práce. Také základné, nebolo tam to osvetlenie, čiže sa muselo urobiť nový návrh, nový projekt osvetlenia, projekt hovoril a samotná tá žiadosť iba o tzv. Takých pracovných halogénoch, ktoré sa používajú v priemyselných objektoch, čo je úplne nezmyselné. Neviem, ako to mohlo uniknúť, ale bohužiaľ sa stalo aj architektovi, aj našemu oddeleniu stavebnému a vôbec všetkým tým, ktorí sa spolupodielali, keď sa robili podklady pre verejnú obchodnú súťaž. Bola tu ponuka od jednej nemenovanej firmy, ale dosť kvalitnej, ale aj tá cena bola kvalitná, okolo 65 tisíc eur plus DPH. Alternovali sme to niečím iným podobným, relevantne kvalitným, takže nakoniec tá cena aj s DPH-čkou sa na tých veľkých desiatich svetlách o priemere 120 cm, ktoré budú umiestnené v obidvoch tých loďach, utriasla na 27,5 tisíc eur, k tomu adekvátne príslušné rozvody a osvetlenie vonkajšie, ktoré nebolo predmetom tohto projektu, ale nemôžeme ten objekt nechať tmavý, čiže to vychádza okolo 11,5 tisíca, či 11 800. Nový vchod, lebo pôvodne pamiatkári tlačili, aj tak sme odsúhlasili ten vchod iba od vinárne z toho bastiónu dverami o svetlosti nejakých 80 či 90 cm, čo je tiež absolútne nepredstaviteľné, tak nakoniec na tej dlhej strane od vinárne ku koncu tam je jeden otvor, ktorý bol umelo zamurovaný, ten má svetlosť okolo 160 cm, čiže to bude ako hlavný vchod do tohto priestoru, ktorý bude osadený, zase to som rád, že tam sme našli spoločnú reč, takým moderným architektonickým prvkom, a to znamená priesvitným, silným, nerozbitným sklom. Ďalej, je tam profil Rímsy, ktorý pôvodne sa mal rekonštruovať na tej maximálne odbornej úrovni, ale tie peniaze, čo by to malo stáť, rádovo okolo 40 tisíc eur, to proste není možné, takže sme urobili len taký jednoduchý profil, to je okolo 16 500 eur. Ďalej, interiérové prvky na doplnenie, to znamená ešte nejaké stohovacie stoly, rozkladacie stoly, prvky dreveného charakteru, ktoré by mali byť obložené, tie barové pulty a v tom lobby bare, samotné pódium nižšie, lebo to bude alternovať aj kultúrny dom a samozrejme aj, nazývam to v úvodzovkách apostrofoch, katafalk, niečo dôstojné, ešte nemám presnú predstavu, keďže tam chceme robiť aj tie občianske sobáše a rôzne iné slávnostné podujatia, tak taký ten dôstojný prvok, za ktorým by mal stať či už štatutár, alebo ten predsedajúci a tak ďalej a tak ďalej. Takže tu na toto je vyčlenených nejakých 20 tisíc eur. No a samotná priťažovacia lavica, o ktorej sa ešte vôbec nikomu nesnívalo počas samotnej tej realizácie projektovej dokumentácie a tej rešerže, to nám vždycky a život ukáže, to znamená tá stena, ktorá je v tej vode, áno, tá vonkajšia, táto priťažovacia lavica by mala plniť dvojú úlohu, bude stáť okolo 25 tisíc eur, alebo trojí úlohu dokonca. Mal by tam byť taký terciálny efekt v prvom rade. Statickú úlohu, ktorá tu není až taká dôležitá, ale je ňou riešená. Po druhé, izolačná úloha, čo je veľmi dôležité, lebo tie múry obrovské o tej veľkej šírke podrezávania a podobne to neprichádzalo do úvahy, takže bude riešiť a by mala alternovať toto podrezanie. No a samozrejme aj takzvaný ten technický manipulačný priestor pri umývaní
zvonkajška tých oblokov a tak ďalej, alebo oprave, či už strechy a všetkého možného, aby sme sa tam mohli dostať aj od tej vody. V ďalšom bode programu sa mestské zastupiteľstvo jednomyselne uznieslo na všeobecne záväznom nariadení mesta o prenajme bytov v meste Holíč. V súčasnosti, vzhľadom na to, že došlo aj k zmene legislatívy, a to konkrétne zákona o sociálnom bývaní a zákona o dotáciách na bývanie, tak z tohoto dôvodu sme museli robiť takú rozsiahlejšiu zmenu a preto si to vyžiadalo vlastne úplne nové všeobecne záväzné nariadenie. Zmenami sme reagovali jednak na podmienky, ktoré stanovuje zákon, možnosti samosprávy upraviť podmienky opakovaného uzatvorenia nájomnej zmluvy, a to je vlastne aj reakcia na problémy ohľadom neplatičov, to znamená takých nájomníkov, ktorí neplatia a neplnia si povinnosti, ktoré im vyplývajú z nájmu, a vlastne v súvislosti s tým sme upravovali pre túto skupinu možnosť opakovaného uzatvorenia nájomnej zmluvy, práve v dôsledku toho, aby sa netvorili ďalšie nedoplatky na nájme. Samozrejme, nielen tým, ktorí už bývajú a majú nájomné zmluvy a bývajú v bytoch mestských, ale aj pre tých, ktorí žiadajú o pridelenie mestského bytu. Samozrejme sa sprísnili kritériá aj v tomto prípade tak, aby sme v podstate snažili sa eliminovať čo najviac predpoklad toho, že by nájomcovia nových bytov, noví nájomcovia neplatili nájomné. To znamená, že sú tam minimálne podmienky na to, že takýto nájomca nesmie byť dlžníkom mesta, a to ako na miestnych poplatkoch a daniach, tak aj nesmie žiadateľ o byt v minulosti vlastne dlžníkom na byte, ak už mal v minulosti prenajatý byt a zostal z tohoto nájomného vzťahu dlžný. Samozrejme, ešte jednou z takých ďalších podmienok, ktoré sme zakomponovali do nového všeobecného záväzného nariadenia, je aj skutočnosť ohľadom dĺžky prenajmu vlastne nájomných bytov. V súčasnosti podľa platnej legislatívy môže byť nájomná zmluva najviacej na obdobie 3 rokov, avšak vzhľadom práve problematiky neplatičov pristupujeme k tomu, že maximálna doba, na ktorú uzatvárame nájomnú zmluvu, najmä po prvýkrát, je maximálne na 1 rok, u niektorých špecifických prípadov na 6 mesiacov. V rámci diskusie okrem iných zaznela informácia primátora týkajúca sa výkopových prác, respektíve rozkopávok v meste. V tejto súvislosti spomenul zámer na rekonštrukciu komunikácií, najmä na Mirka Nešpora, ktoré sú už za zenitom technickej i morálnej opotrebovanosti. Na tento rok boli naplánované v tých etapách, ktoré boli schválené, jak radou, tak zastupiteľstvom, určité rekonštrukčné práce, len človek mieni a život mení. Stala sa tá skutočnosť, že nielen sieťari, to znamená energetici, menili nejaké rozvody do každého vchodu a objavili sa aj záujemcovia, sieťari iní, ktorí tiež ponúkajú tie svoje produkty, a museli sme zo zákona na to pristúpiť, že naťahujú tie svoje siete, aby mohli, či už je to internet, káblová televízia a tak ďalej, toto poskytnúť verejnosti. X vecí alebo X tých činností z týchto rozkopáviek robia pretláčaním, podtláčaním, áno, ale samozrejme, že sa ide aj do nejakých chodníkov, že sa ide aj do zelených pásov, takže určite by nebolo možné robiť tento rok tie opravy. Ideme ich robiť na budúci rok, samozrejme nie naraz celoplošne, na to nie sú groše, ale v tej podľa tých etap, tak ako je to schválené, s tým, že vedenie alebo vedúca stavebného oddelenia dostala za úlohu na poslednej porade listom z návratkou osloviť jednotlivé sieťové spoločnosti, kde im ideme povedať, pokiaľ ešte čosi majú v pláne, aby zrealizovali to, čo majú, lebo už na nejaké plánované ich aktivity nedostanú povolenie. Takže toľko k tomuto, že čo sa týka samotných tých prác, ktoré sme chceli robiť tento rok, týmto nám to bolo zhatené. Ale na druhej strane mať rozrobené viacero takýchto aktivít, či už je to samotná realizácia rekonštrukcie tabačiareň a bastión a ešte aj tieto komunikácie chodníkové, by bolo asi nad náš nielen finančný, ale aj fyzický rámec. V diskusii zaznela tiež informácia o zámere istého podnikateľského subjektu vybudovať v Holíči ďalšiu čerpaciu stanicu pohonných hmôt.
Podľa plánov by mala stáť na pozemku vedľa jestvujúcej čerpacej stanici pri križovatke ulíc Bratislavská a Svetojánska. Už sa stala chyba predchádzajúceho vedenia, kedy to rozhodnutie a uznesenie mestského zastupiteľstva bolo zmenené, lebo tam pôvodne mal stáť autosalón aj s nejakým technickým vybavením a zariadením. Toto zmenili na aj za týmto účelom alebo s touto podmienkou ten pozemok vtedy potenciálnemu investorovi, ktorý teraz žiadá o výstavbu ďalšej čerpacej stanice, jednu už tam postavil, bolo zmenené. Bola chyba, že toto takto bolo urobené, lebo čerpacie stanice, všetky ostatné, čo máme, sú kvázi v extraviláň. A tam stále je nejaká bytová zóna, bývajú tam ľudia a dneska čerpacie stanice pohonných hmot je nejaká environmentálna záťaž, ktorú či chceme, alebo nechceme, vnímame negatívne. Či už je to prach, či sú to exhaláty, zvýšený pohyb motorových vozidiel a tak ďalej a tak ďalej. Áno? Čiže neviem si predstaviť, aby tam mohla byť ďalšia čerpacia stanica. Samozrejme, ten, keď sa mu niečo takéto nepovolí, tak je nespokojný a hľadá všetky cesty a možnosti. Áno, už sme tu mali aj STVčku, investigatívcov z reportáže Reportéri a tak ďalej, kde si dovolím tvrdiť až trošku nemiestne argumenty využíva a používa, ale o tom si každý jeden divák, ktorý pozná tú situáciu, urobí svoj obraz, áno. Ale myslím si, že keď sme toto urobili a ten súhlas dali, tak pribehlo by veľmi veľa ľudí a klopali by nám na čelo, že či sme normálni. Takže z tohto dôvodu budeme hľadať všetky zákonné nástroje, aby sme nerozširovali ďalšiu sieť čerpacích staníc priamo v meste Holíč. Tie, čo máme po okrajoch, tie nám bohate stačia a viem, že teraz ďalší investor už sa bavil so mnou na túto tému spred 2 rokov, to je tá špica pozemku oproti bývalému kúpalisku, aj tam výpadovka na Skalicu by mala stáť benzínová pumpa. Takže na každom jednom výjazde okrem Zenice už máme benzínové pumpy, z toho nakopčaný dokonca doteraz 3, áno, hovorím v úseku nejakých 400 či 450 metrov, a to postačuje pokrývať potreby nielen našich miestnych alebo z okolia, ale aj tranzitujúcich. V rámci rokovania všetkých 16 prítomných poslancov schválilo pričlenenie obce Vrádište do spoločného školského úradu Holíč. Mestské zastupiteľstvo sa tiež jednomyselne uznieslo na dodatku číslo 1 k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 55. V súvislosti so zmenou a doplnkom školského zákona a súvisiacich zákonov sa posúva pôvodný termín zápisu do prvého ročníka základných škôl. Ponovom sa tak bude konať v období od 1. do 30. apríla.